Strobovi, ktorý je momentálne nejen. Ďakujem mestu Zvolen, že mi dá nám takúto možnosť vidieť tieto priestory a urobiť si tú výstavbu svojich posledných prác. Sú to vlastne roboty, ktoré sa robili viac menej tento rok, alebo možno, že ešte minulý rok, niektoré. Niektoré sú ešte pomerne čerstvé, takže tam vzadu nechytaj moc. A chcel by som ešte povedať toľko, že mestu Zvolen ma viaže také priateľstvo, pretože poznám tu ľudí, ktorí so mnou spolupracovali, Jožko a mnohí iní. Kde tu máme? A zrovo už. Fajči. Fajči, aha, tak som mal počkať, že mám. Chcem povedať toľko, že toto mesto Zvolen je pre mňa také príjemné, pritažlivé, pretože som na zámku strávil niekoľko nocí, veľmi príjemných, takých stretnutí kamarátskych. Veľa obrazov som tam aj reštauroval, čiže keď chodíte po zámku a pozeráte si tie veci, tak občas nájdete aj nejakú modu z tých mojich prác. Tá éra už skončila a našťastie môžeme ďalej fungovať, môžeme ďalej malovať. A v Bratislave musí vytvoriť dokonca taký výtvarný klub, ako som počul, vy tu máte tiež svoj vlastný. Vy ste už taká veľká sedmička. My sme tam takí začínajúci, v podstate mi to otvorili od septembra, ale výsledok vlastne tej práce je už aj tu, v tejto mojej, týchto mojich obrazov. Takže ja vás vítam ešte raz a na zdraví. Možno by som ešte povedal k tomu, že sú tu viac menej akty, ale sú tu aj krajina. Krajina je viac menej z tohto okolia. Zvolen tu nie je zastúpený, je tu Šmania dolina, ste si všimli. Je tu Banská Štiavnica, tam chodíme pravidelne viac menej každý rok malovať. Takže možno sa niekedy stretneme na takýchto sympoziách. Tak určite asi, nie?